Ďurču a s napätím sa očakával konečný výsledok z Rimavskej Soboty. Ten však dlho neprichádzal, lebo Rupec stiahol unikajúceho Hlaváča a Trnavčania sa tešili z 11-ky, ktorá by im zreálnila rozplývajúci sa titul. Rozhodca Anton Stredák však svoj verdikt zmenil po dohovore s asistentom Šramkom, ale ani dodnes nikto nevie, prečo tak spravil. Aj pozápasová interpretácia bola príliš zmetená. A to sa detektívka menila na trnavský horor, keď v zápätí Hrabalovi od šmilánskeho prihrávke lopta odskočila a pohotový Vrábel ju napálil popri vydesenom Fišanovi. Titul Košiciam, eufória aj Rimavskej Sobote, smutok Trnave. Ešte raz moment, ktorý vylúčil baráž, rozhodol o titule. Hrabal iba špičkou loptu posunul priamo na Vrábelov náprah. A teraz sa pozrime, čo všetko sa ešte do jedinej, poslednej minúty. Hrabalov center a koncovka, v ktorej Timko napálil do Šimona. Formánkov priamy kop a Hlaváčovo neúspešné zakončenie. Formánkov roh a Šimonova hlavička v dobrej pozícii vysoko nad. A ešte aj parádna kombinácia s kostkovým gólom na kopačke. Ale ten kakáš. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. Trnavský žiaľ vystriedala spontánna radosť priaznivcov Taurisu Rimavská Sobota. Zostáva v prvej lige a titul sa sťahuje na východ republiky. Kam radíte tento úspech rimavsko-sobotského futbalu? Si myslím, že je to obrovský úspech, keď dokázali vybojovať prvú ligu v poslednom kole proti takému silnému Ciporu ako Spartak Trnava. Je to pravda, je to za určitou dávkou šťastia, ale vo futbale to tak býva. Niekedy šťastnejšie vyhráva. Dneska ja si dovolím tvrdiť, že Trnava má kvalitnejšie mužstvo, ale naši sa priamo pretekali bojovnosti a to rozhodovalo o tom. Ja si myslím, že Trnava urobila chybu, keď druhý polčas prakticky 20-25 minút vypustila. Cítite trpkosť na jazyku, ste sklamaní, alebo sa cítite byť dokonca podvedení? Možno by som dal rovnítko. Aj sklamaný a do určitej miery aj podvedený. Určite potrebujem teda celú situáciu ešte raz zanalizovať, pozrieť a na základe toho sa neskôršie vyjadriť. Ale v tejto chvíli mám taký pocit, že to sklamanie vlastne neviem, či je väčšie ako tá druhá časť tejto otázky. Pre jedných horor, pre druhých veselohra. Určite aj v Košiciach. Potom už oslava prvého historického titulu pre mesto Košice nabrala nezvyčajné rozmery. Pozornosť športových fanúšikov na Slovensku sa dnes sústreďovala na záverečné kolo našej najvyššej futbalovej súťaže.
Rozhodlo sa o majstrovi i o zostupujúcich. V košickom derby sa hralo o titul majstra Slovenska. Sovič už v úvode naznačil, kto je favoritom stretnutia. V 12. minúte to bol opäť Sovič, ktorý našiel Kozáka a prvý FC Košice viedol nad Lokomotívou 1-0. Železničiari vyrovnali v 43. minúte, brankára Monára prekonal Kozínka. A v závere prvého polčasu Janočko posunul loptu z Varovy a prvý FC opäť viedol, tentoraz 2-1. Po zmene strán mohol favorit poistiť víťazstvo, keď Kožlej a potom Dzúri šance nepremenil. Prvý FC Košice vyhral v Čermeli 2-1 a čakalo sa na konečný výsledok z Rimavskej Soboty. Stalo sa. Majstrovský titul získal prvý FC Košice. Verili ste ešte v kútiku duše, že titul sa presťahuje do Košic? No, správna odpoveď by znela, že dúfal som v poslednom kole, že titul bude v Košiciach a som veľmi rád, že sa to takto skončilo.